parlament nevydal Roberta Fica na väzobné stíhanie. Kým Kolárovým poslancom to bolo prepáčené, poslankyne Hatráková a Tabaková boli vylúčené z poslaneckého klubu OĽaNO. Sulík hlasovanie považuje za najväčšiu prehru Matovičovej kariéry s tým, že OĽaNO už nikdy nebude môcť hovoriť o boji proti korupcii. Matovič reagoval, že Sulík je zákerný, hrá na predčasné voľby a už sa aj dohodol s Pellegrinim. Matovič sa vyjadril aj k prezidentke Čaputovej, ktorú považuje za falošnú, a toto je dobré, veľakrát zákernú ženu. Veľakrát zákernú ženu. A Slovensko by si malo hľadať lepšieho prezidentského kandidáta. No, Marianko, nedá sa nič robiť. Zlízol si to aj ty, pretože teba pán Matovič nazval neužitočným, zakomplexovaným trkvasom. Mne je to ľúto, prepáč. No, musím sa priznať otvorene a úprimne, že keď som to počul, dosť sa mi uľavilo. Vysvetlím. Pred istým časom pán poslanec Blaha sa mi tiež venoval veľmi podrobne vo svojom statuse a dospel k záveru, pre zjednodušenie budem sa držať zaužívanej terminológie, že som trkvas. Áno. No a ja som si pri tej svojej zakomplexovanosti, áno, som si hovoril, pán Blaha, veď ako Ivan Mikloš hovorí, on je vzdelaný až za hranice svojho intelektu. Čo ak on má pravdu? A potom som sa naraz dozvedel, že aj pán Matovič povedal, že som trkvas. A to mi odľahlo, pretože po 10 rokoch sústavného každodenného pozorovania toho, čo hovorí Blaha, čo hovorí Matovič, viem, dám na to svoj krk, že keď oni sa dvaja na niečom zhodnú, tak to je, ľudia, totálna kravina. Nadviazal, lebo mňa sa to aj dotklo toto. Aj mňa sa to dotklo. Nášho spoludiskutujúco, ako by ho chceli vymeniť, lebo čo. A ja môžem naozaj zodpovedne môžem povedať, že Marian naozaj nie je neužitočný, zakomplexovaný trkvas. Môžem ti naozaj povedať, že si užitočný, sebavedomý trkvas. Ja si dovolím parafrazovať Lasicu a Satinského a poviem, že Slovák, ktorý ešte nebol urazený pánom Matovičom, nech sa prihlási u súdu a Žinčic. Ale je pravda, jeden múdry pán, už si nepamätám presne, kto to bol, povedal, že uši to je taký orgán, ktorý strebe do seba každú informáciu a niekedy počuje aj to, čo nechce, pretože uši sa nedajú zavrieť. Ale ústa, tie majú tú výhodu, že keď nás nejaká hlúposť napadne, tak ich môžeme zavrieť. A pán Matovič by asi na to zabudol. Ty si mi to zase vyfúkol, to je hrozné, lebo my si tu furt vyfúkujeme si. Vyfúkujeme si veci, ale ja skoro som... Skoro mi vlasy odfúkujem. Ja sa... Zostali tam. Dva. Ale ja som sa naozaj cítila, Marian, dotknutá. Ako prepáč, tak sme tu, hej, 2, 4, 5 a akurát ty si trkvás a čo, my sme sprostejší, alebo čo... Ja, nie, to vyzerá, ako keby sme my nepovedali, čo treba, alebo čo to... Lebo nie si Baťová. Mňa sa to dotklo a ešte len tak krátučko, aj som sa pri tom zastavila, veľakrát zákerná, akože je prezidentka. Vo mne to zbudilo nádej, lebo potom veľakrát aj nie je, nie? Nie? Sem tam aj nie je, čiže vo mne to len nádej zbudilo, aj keď si teda myslím, že veľakrát vyhlási pán Matovič niečo, čo je málokrát. Dosť.